Prevádzkovateľom zjazdoviek už došla trpezlivosť. Organizátorom Devlympiády dali ultimátum: buď nám dnes pošlete peniaze, alebo so súťažami na našich svahoch rátať nemôžete. Nedostali ani cent. Stredisko Jasná a taktiež Trpské pleso vyškrtávame Devlympiádu z programu podujatí. Šéf organizačného výboru pritom ešte pred 2 dňami všetkých presviečal, že o Devlympiádu sa báť netreba, ale jeho útek pred novinármi hovoril za veľa. Pán Ruda, prečo mlčíte? Odkiaľ budú peniaze na organizáciu Devlympiády? Peniaze sú k dispozícii. V piatok sa vyjadríme na tlačovej konferencii o 6 hodine. Tlačovka však nebola a Jaromír Ruda opäť mlčí. Štadiónom a hotelom platby tiež nenabehli. Teraz hrozí, že vyše 50 členná výprava Rusov, ktorá už na hry pricestovala, skončí na ulici. Zajtra sa majú vysťahovať z hotela, ktorý si zaplatili sami. Od soboty to majú platiť organizátori. Tento hotel je plný, my sa musíme vysťahovať, tak čakáme, čo bude. A to už sú na ceste aj hokejisti a hráči karlingu. 106 človek. 106 ľudí, toľko má celá ruská delegácia. Na Štrbskom plese sú už aj Lotyši, Ukrajinci a Japonci. Nikto im nevie povedať, čo majú robiť. Ubytovanie si hľadali sami. No a všetkých zaujíma, kto je to ten tajomný Jaromír Ruda. Tatranci sa teraz pýtajú, ako je možné, že všetko zašlo až tak ďaleko, veď v priebehu 2 rokov sa objavilo množstvo indícií, ktoré signalizovali, že Devlympiáde hrozí fiasko. No a otázne je kto a či vôbec za to poniesie zodpovednosť. Marek Vnenčák, televízia Markíza.